Ticho, tam máš vedľa šachovnici. Tak nemôžeš. Ja viem. Víš, môže aj preskočiť. tohto šachového víkendu. Sú tzv. Šachy naslepo. Funguje to tak, že vlastne, keď si pozrite tú šachovničku za mnou, ktorú mám zakázané vidieť, tak by tam mali byť také koordináty od A po H a od 1 po 8. A pomocou týchto koordinátov my sa budeme rozumievať a ja si tú partiu vlastne budem pamätať. Tak to bude fungovať. Ja som biely a Maťo Pešiak, Cecil 2, Cecil 4. Že jazdec Gustav 8, František 6, Pešiak Cecil 4 berie Dana 5. Pešiak C17 C6. Pešiak Dana 5 na Dana 6. Dáma Dana 4 berie František 6, väžu. To už asi máš, že? Už je to naisto. Dobre. Tak decid asi. To bude všetko. Tak čierny sa zdáva. Konec partie. Dobre. Ďakujeme pekne. Ďakujem. Tak to asi vyzerá. Ďakujem vám všetkým, že ste prišli, ale hlavne ďakujem nášmu hostovi Jánovi Markošovi. Poprosím ešte jeden veľký potlesk pre ňo. Ďakujem všetkým hostom, priateľom z iných šachových klubov a teším sa na ďalšie stretnutie pri šachu. Ďakujem pre vás, pekný zvyšok dňa.